Vážení prítomní, vážení občania, priatelia našej obce, ja vás tradične a srdečne vítam na dnešnom poradí 20. zasadnutí obecného zastupiteľstva v Rožňavskom Bystre. Keďže podľa paragrafu 12 odsek 9 zákona číslo 369 zákona o obecnom zriadení neskorších predpisov sú rokovania obecného zastupiteľstva zásadne verejné a ja si prajem, aby občania našej obce boli informovaní čo najdôkladnejšie a pravdivo. Tak vás upozorňujem na skutočnosť, že toto verejné zasadnutie sa bude zvukovo i obrazovo nahrávať. Podotýkam, že tento záznam dnešného 20. rokovania obecného zastupiteľstva môžete dohľadať na oficiálnej webovej stránke našej obce Rožňavské Bystre. Ďakujem a ešte raz vás všetkých zdravím. V zmysle spomínaného paragrafu zákona 12 odsek 1 zákona číslo 369 zákona o obecnom zriadení neskorších predpisov otváram dnešné zasadnutie obecného zastupiteľstva a konštatujem, že sme uznášania schopní. Ospravedlnil sa poslanec Miro Urbán z dôvodu pracovných a ospravedlnila sa kolegyňa Mirka Kašajová z dôvodu tých lepších, krajších dovolenkových. Takže oni nebudú na dnešnom zasadnutí. Takže dovolil by som určiť zapisovateľka, aby som bol presný. Andrejka bude zapisovateľka, je to už osvedčené a celkom sa ti v tom darí a mne tiež sústavne s tebou, takže je to tak. Overovateľov zápisnice určujem minule, trošku to pozmeníme, minule ste boli tuším vy dvaja, teraz bude Zdenka a Janko, nech to je na tejto strane všetko. Takže to budú overovatelia zápisnice. Čo sa týka tretieho bodu, a to programu, bol doručený každému z nás body programu, ale ešte predtým sa spýtam, či by ste ho chceli nejak doplniť alebo upraviť tento program. Dobre, takže o úpravu alebo o doplnenie tohto programu sa nejedná, tak teraz by som dal, aby sme sa všetci, aby ste sa prezentovali, kto súhlasí s týmto programom, ktorý sme obdržali v pozvánkach, kto je za, kto je proti a kto sa zdržal. Ďakujem veľmi pekne. Štvrtý bod je ten bod, na ktorom sme sa všetci zhodli, že mohol by byť ten bod tu, zvlášť keď bol taký záujem do začiatku zastupiteľstva od občanov, aby sa mohli prezentovať aj tak oficiálne, alebo aby sme to vedeli zaznamenať či do zápisnice alebo do uznesenia, to je bod pripomienky od občanov. Zatiaľ žiadne tu nie sú, ani pochvaly, takže sa nikto nejak ako o toto veľmi teraz momentálne nezaujíma. Možno, že prídu veci, o ktoré budú mať záujem od občania. A ja by som privítal taký záujem od občanov, aby sa zúčastnili aj zastupiteľstiev, keďže sú verejné, aby to prejavili svoj názor aj takto na verejnosti. Predsa má to inú váhu ako len hovorovo a cez, neviem, cez aké cesty. Dobre, takže tento štvrtý bod tiež uzatvárame. Ja tu mám ešte uznesenia z minulého alebo z predchádzajúceho zastupiteľstva. Čítala ich kolegyňa Mirka, ktorá tu nie je, takže je to na mne. Ať to zvládnem. Ja si dovolím, aj keď vás to možno, že alebo nás to bude trošku nudiť, ale prečítať ich je potrebné. Takže uznesenie číslo 67, 19. zastupiteľstvo 2024, obecné zastupiteľstvo v Rožňavskom Bystrom schvaľuje program obecného zastupiteľstva s doplnením bodu 7 prenájom nebytových priestorov. A poté určuje za zapisovateľku Miroslavu Kašajovú a overovateľov zápisnice inžinier Jan Ilašenko a inžinier Matej Gonos. Za traja, proti 0, zdržal sa 0, neprítomní boli dvaja. Teraz ešte pri tomto uznesení poviem, je to magistra Zdenka Fabianová a magistra Andreja Janická-Rudnajová, takže sme boli ako zo zastupiteľstva traja, uznášania schopní, takže všetko spĺňalo tie podmienky, aby to zastupiteľstvo mohlo byť vykonané. Uznesenie číslo 68, 19. zastupiteľstvo, obecné zastupiteľstvo Rožňavské Bystre ukladá starostovi obce
o zaslanie písomnej formy bývalému hlavnému kontrolórovi obce na odovzdanie písomnosti, ktoré mal vypracovať. Bolo to odoslané, zatiaľ odpoveď žiadna, ale v prípade, že nejaká odpoveď príde, tak vás budem informovať. A aká odpoveď príde, aj to vám prepošlem. Za 3, proti 0, zdržal sa 0, neprítomný 2, ako v predchádzajúcom uznesení. Uznesenie číslo 69, 19. zastupiteľstvo, obecné zastupiteľstvo Rožňavské Bystré berie na vedomie návrh záverečného účtu, to je po A, a po B schvaľuje návrh záverečného účtu. Po A berie na vedomie za 3, proti 0, zdržal sa 0, neprítomný 2. Schvaľuje návrh záverečného účtu za 0, proti 0, zdržal sa 3, neprítomný 2. Ďalšie uznesenie číslo 70, 19. zastupiteľstva 2024. Obecné zastupiteľstvo Rožňavské Bystré berie na vedomie zámer prenájmu budovy bývalej základnej školy. Za 2, proti 0, zdržal sa 1, neprítomný 2. A posledné uznesenie číslo 71 z predchádzajúceho 19. zastupiteľstva 2024. Obecné zastupiteľstvo Rožňavské Bystré berie na vedomie návrhy na uznesenia, ako som ich pred chvíľou povedal, od čísla 67 až do čísla 70. Za 3, proti 0, zdržal sa 0, neprítomný 2. Takže túto kontrolu uznesení z predchádzajúceho obecného zastupiteľstva máme za sebou. A teraz by som prešiel k bodu číslo 6 dnešného programu, a to voľba hlavného kontrolóra obce, ale skôr ako k tomuto pristúpime a pristúpime k prezentácii osoby, ktorá kandidovala, tak prečítam zápisnicu, ktorej sme sa zúčastnili, a to prítomní členovia komisie boli magistra Andreja Janická-Rudnajová, predsednička komisie, magistra Zdenka Fabienová, inžinier Matej Gonos. Táto zápisnica je zo zasadnutia komisie pre voľbu hlavného kontrolóra obce Rožňavské Bystré konaného dňa 23. júla o 16. hodine tu v zasadacej miestnosti obecného úradu Rožňavské Bystré. Prítomných členov som vymenoval, takže sú 3, to je tá komisia, a dňa 23.7.2024 o 16. hodine v zasadacej miestnosti tu obecného úradu zasadala komisia pre voľbu hlavného kontrolóra obce Rožňavské Bystré a posúdila náležitosti podaných písomností prihlášok kandidátov na hlavného kontrolóra obce. Za kandidáta hlavného kontrolóra obce sa prihlásil iba jeden kandidát, respektíve prihlásila iba jedna kandidátka. Je to podobná situácia ako pri predchádzajúcom výberovom konaní. A posúdila náležitosti bytom Rakovnica číslo 93, snáď dobre hovorím. Prihláška bola podaná v termíne a obsahovala všetky náležitosti, ktoré sú podmienkou pre voľbu hlavného kontrolóra obce Rožňavské Bystré. Kandidátka inžinierky Moniky Gemčiovej kandidátka inžinierka Monika Gemčiová bola pozvaná na riadne zasadnutie obecného zastupiteľstva, ktoré sa koná dnes, a to 8.8.2024 o 16. hodine, kedy bude mať možnosť sa prezentovať. Táto zápisnica bola spísaná, zúčastnili sme sa 3 tohto, takže vieme, o čo sa jedná, a po tejto zápisnici, po prečítaní tejto zápisnice by som rád poprosil pani inžinierku, aby sa odprezentovala. Ďakujem za slovo. Tak aby som niečo o sebe povedala, volám sa Monika Gemčiová, mám 56 rokov, vydatá, 2 synovia, som z Rakovnice. Som vysokoškolsky vzdelaná ekonomka. Od roku 2001 pôsobím paralelne v samosprávnych funkciách na pozícii poslankyňa, opakovane hlavná kontrolórka, momentálne zástupkyňa starostky. Čo sa týka mojej odbornej praxe, po ukončení strednej ekonomickej školy tu v Rožňave
som nastúpila na okresnú prokuratúru na pozíciu asistentu okresného prokurátora. Bola to pracovná zmluva na dobu určitú. Po roku som sa zamestnala na okresnej vojenskej správe v Rožniave, kde som odrobila 21 rokov. Prešla som takisto rôznymi oddeleniami, mobilizačné, právne oddelenie a administratívno-hospodárske oddelenie. Táto prax mi do života dala strašne veľa, lebo tá dôslednosť, presnosť, precíznosť, to zostalo u mňa na dnes. Mám fakt návyky stadiaľ veľmi dobre. Po reorganizácii armády a ministerstvom obrany zrušili sa vojenské správy, tak som šla robiť na Vojenský úrad finančného zabezpečenia. Tam som robila na právnom oddelení, kde som vymáhala pohľadávky armádne. Bohužiaľ, reorganizácia pokračovala, musela som ich stadiaľ odísť, aj toto zrušili. Išla som robiť do Teska. Prvé 3 mesiace som tam robila. V podstate sme začínali, otvárali sme Tesko, skladali sme tým, takže tam to bolo tiež, čo sa učiť. Avšak, nakoľko mi neumožnili pokračovať vo vysokoškolskom štúdiu, končila som túto pracovnú zmluvu. Nastúpila som do sociálnej poisťovne, kde som robila na dôchodkovom oddelení. A po ukončení doby určitej som potom už nastúpila na strednú zdravotníckú školu, kde robím v roku 2007. Čo sa týka o sebe, že by som povedala, pokiaľ by ste ma zvolili za kontrolórku obce, svoju činnosť by som vykonávala v tesnej spolupráci s obecným zastupiteľstvom. Chcela by som počuť aj podnety od občanov, pracovať s nimi. Chcela by som byť takou pomocnou rukou pre obecný úrad, ale zároveň predĺženou rukou obecného zastupiteľstva. Sa mi to takto overilo, že pracujem aj ako metodický pracovník a pracujem aj ako kontrolný pracovník, takže tak ako v žiadosti som už kontrolórka bola, takže tie skúsenosti už nejaké mám. Čo by som povedala, mojou najväčšou výhodou je to, že som robila už aj kontrolórku, som aj poslankyňa, takže už po tých rokoch viem zhodnotiť, ktoré informácie pre obecné zastupiteľstvo sú také prospešné, pretože nie každý poslanec rozumie tým číslam, ktoré sa tu predkladajú. A myslím si, že aj zákonodarca s tým rátal, keď do základného samosprávneho zákona túto funkciu obligatórne zakomponoval. Takže pokiaľ by ste ma zvolili za kontrolórku, bolo by mi to cťou. Nie som síce z tejto obce, ale dianie v tejto obci sledujem dosť podrobne. Vidím tak ako aj v Rakovnici, tak aj my v Bystrom. Že sledujem, nie je mi to ľahostajné. Mám tu kopec priateľov, mám tu kopec známych, takže poznám aj ten chod obce, aj chod obecného úradu, takže myslím, že by som vedela byť nápomocná aj pre túto vec, takže z mojej strany toľko. Ďakujem. Kľudne sa pýtajte, keď sa chcete pýtať. Ja sa chcem pýtať. Nech sa páči. Chcem sa opýtať 2 veci. Ale však kľudne si sadnete, keď nebudete stať Môžem. na výsluchu. Asi, tak ako hovoríte, že vnímate situáciu, takže viete, že naša situácia je dosť zložitá. A motivácia vaša? Je to pre mňa výzva, pretože viem, že sú tu problémy. Mali sme problémy aj v Rakovnici, zvládli sme ich. A tým, že táto práca ma baví, lebo fakt som študovala na Univerzite Mateja Bela regionálnu politiku, čiže zameranú len čisto na samosprávu, takže si to tak ako trošku overujem moje znalosti v praxi. Zatiaľ sa to dá, zatiaľ to ide tak. U nás jedna vec je nejaké finančné ťažkosti, alebo proste tie ekonomické záležitosti, s ktorými sa boríme, ale druhá záležitosť je, že nám chýbajú aj možno nejaké obligatórne veci, ktoré mali byť, nie sú, boríme sa s tým a tým pádom nielen kvôli nejakým záväzkom sme vyšachovaní možno
z prihlasovania sa do nejakých víziev, ale aj, ja neviem, PHSR alebo predpis, ktorý súvisí so zmenou zákona o hospodárení, neviem presne, jak sa volá ten zákon, o financovaní samosprávy. A vlastne ten sa menil v oktobri, tuším, alebo v novembri, a na to by mal nadväzovať predpis, ktorý schváluje zastupiteľstva, to nemáme. A sú veci, ktoré obligatórne nemáme. Čiže jedna vec je, že rozpočet a ťažkosti, druhá vec je to, že čiže tie vaše skúsenosti s tým, s čím ste sa borili v Rakovnici, možno boli fakt užitočné pre nás. Takže k tomu, aký máte postoj, že možno nás budeme potrebovať naozaj nielen predĺžená ruka zastupiteľstva a metodik obecnému, ale aj nám metodik. Hlavne vám, lebo ja podlieham hlavne obecnému zastupiteľstvu. V podstate môj výkon funkcie, či v Rakovnici, či v Čiernej Lhote na pozícii kontrolórky začal tým, že som si najprv všetku legislatívu prešla. Urobila som si zoznam, ktoré normatívne veci nemáte, ktoré vám chýbajú, pretože urobiť výkon kontroly, lebo zákon o obecnom zriadení je strašne všeobecný a dáva miesto pre tie vnútorné záväzné nariadenia, kde sa už konkrétne veci píšu. Takže pre mňa je toto základ, že si skontrolovať najprv normatívne veci, legislatívne veci, ktoré VZDNK máte, ktoré nemáte, ktoré smernice treba, lebo keď toto chýba, veľmi ťažko sa kontrola. Presne tak, s tým súhlasím. Nie je problém. Veľmi veľa vecí som sa takto naučila, lebo keď robíte nejaké smernice, tak musíte študovať veľa vecí. Takže ja som sa vlastne takto veľa vecí naučila. Lebo v škole nám povedia, čo všetko má byť. Povedali, hej. Ale už tie podrobnosti, to sme si museli sami vytvárať postupne. A tým, že robím od roku 2001, tak už aj ten vývoj vidím, ako išiel. Že sme nieraz museli smernice aj 7-krát prerábať. Lebo v Rakovnici som nepretržite. Tam som bola bez prestávky. A v Lehote? V Lehote som len teraz, rok a pol. Takže tam nie som dlho. Mojou výhodou je možno ešte aj to, že robím ešte predsedničku dozornej rady na Červenom kríži. Tam som sa veľa vecí naučila prísediacu na okresnom súde, čiže aj tá právna stránka nie je o tom, že by som sa naučila, ale mám sa koho opýtať, mám sa s kým poradiť. Takže keď sme mali problém, vedela som, na koho sa obrátiť. Takže toto je moja výhoda. Ja inú výhodu nemám. To, že mám vysokú školu, to nie je výhoda. Výhoda je prax. Takže sme vystrelili. Môžem sa tak položárkom opýtať, že či máte aj troška odvahy, lebo my ako poslanci sme, alebo vaši dvaja predchodcovia ušli a my nevieme naozaj, že z akého dôvodu. Nám len pán starosta prezentoval, že taká dlžoba po predchádzajúcom vedení a tento posledný kontrolór nám nič nepredložil, žiadnu správu asi vyše pol roka, takže či len trošku odvahy máte a hneď vás volíme. Tým, že nepredložil žiadnu správu, ste mali silnú moc v rukách, mohli ste len hneď odvolať. Ste to zbytočne naťahovali. U nás predbehol, že zo zdravotných dôvodov, ale nikto vlastne, je to také... Tak ako som povedala, ja to beriem ako výzvu. Hovorím na rovinu a to, čo si myslím, ako možno jeden odišiel tak a druhý tak a... Ja vždy zvyknem na zastupiteľstve neraz vstúpiť do rokovania a s tým, že poviem návrhy, aké sú návrhy. Poviem, keď máte nejaký problém, ja poviem, je takáto možnosť a takáto možnosť, že rozhodnúť sa je na vás, hej, že poviem aj nedobrú vec, hej, že keď takto to schválite, môže sa stať, že sa stane toto. Keď to takto schválite, môže sa stať, že bude toto. Čiže ja to stále dávam tieto možnosti, aby ste si vy vedeli vybrať. Moja práca. K tomu predĺžovaniu v podstate tá moc je taká dvojsečná zbraň. Lebo tým, že vyšiel pán Kováč zo dňa na deň bez slova, už len odkázal, že nepríde. Čakali sme možno 4 mesiace, kým sa zvolil hlavný kontrolór.
a to bol apríl. Hneď musel pracovať na záverečnom účte a potom sa veci napravili, nepredložil plán kontrol, nepredložil to, hento, tamto. No ja som sa tam človek vzala čierneho, takže viem, že v apríli odišiel, v júni bolo treba schváľovať záverečný posledný termín na schválenie záverečného účtu, čiže ja som sa musela prebrať celý minulý rok, aby som mohla to stanovisko, pod ktoré sa ja podpíšem, aby som ho mohla predložiť. Len pán Kardoš žiadne stanovisko ani po Kováčovi nedali. Čiže vlastne sme boli v situácii, že hneď ho odvoláme a nemáme nikoho, alebo ešte počkáme a hádam s neho, čo vylezie. Ale ani jedna možnosť nebola dobrá, hej. Čiže prihlásil sa v podstate de facto sám. Takže... Ja by som tiež ešte chcel doplniť, že v podstate, keď akože číta vyznesenia, že vlastne ste počula, že ten záverečný účetník vlastne nemáme ho odsúhlasený. Ja som sa k tomu nechcela vyjadriť, ale keď hovoríte už... Ale... Máte tam dve veľmi závažné chyby, lebo vy neschváľujete ani neberiete na vedomie záverečný účet. Vy máte presne stanovenú formulku, ktorú môžete. Pretože obec musí predložiť rokovanie. Vy o tom rokujete, ale vy ho možnosť ako schváliť ho nemáte. Máte možnosť schváliť s výhradami alebo bez výhrad. Čiže to je hneď prvá chyba, ktorú som tam... Aha. Nechcela som o tom hovoriť, ale keď ste o tom začali... Ja chcem akože nadviazať, len to chcem povedať, že vlastne my sme ten záverečný účet neodsúhlasili a vlastne z toho dôvodu sme ho neodsúhlasili, lebo my akože veríme aj obci, aj všetko samozrejme, ale keď to nie je ako podložené kontrolorom, tak my sme ako kvázi, ťažko sa nám bolo za to ako dvíhať ruky, keď kontrolor sa k tomu nevyjadril. Ale možnosť nemáte, vám zákon ale zákon mi dáva možnosť nezvihnúť za to ruku. To je pravda? To je tak. A teraz vám chcem povedať, že ja si to tiež ako takto do budúca predstavujem, že sem tam, keď sú tie položky v tom rozpočte, hej, lebo ja som tiež akože ekonóm kvázi vyštudovaný, že sú položky v tom rozpočte, my ako poslanci sa sem tam môžeme pýtať na nejaký konkrétny riadok v tom rozpočte a ja si tak predstavujem, že obec nám presne zdefinuje, čo v tom riadku je, presne k tomu bude mať dokumenty, nemusí byť na tom zastupiteľca a vy poviete, áno, je to v poriadku. Tak ako ja si to tak predstavujem, lebo veľakrát, čo ja vidím ako, že pod tým číslom my nevieme presne, čo všetko je, hej, ktoré kalkulačné strediska. A nás by to presne zaujímalo, že presne do detailov, poviem tak na centy, že nie všetky kolónky, ale takú vytipovanú, že samozrejme budete mať čas aj obec si to pripraviť a nám to potom do ďalšieho zastupiteľstva predložiť. Toto tam na tej kolónke je. Tak ja si to ako takto predstavujem na to. Tak to mám. A ja takto, to je moja robota. Že predtým, ako ideme rokovať o akomkoľvek rozpočte, ja vždy ho, jak sa povie, rozoberiem. A takisto sme zo začiatku ešte za našej staršej éry mali len holé čísla, ktoré skutočne rozpočtová položka nikomu z vás nič nepovie. 631 povie, možno vám, ktorí robíte ekonomiku, ale ináč vám to nič nepovie. Vy neviete zdroj financovania, vy neviete, z akej to je položky, z akej podpoložky, čo to je. A práve ja si myslím, že ešte predtým, ako zdvihnete ruku, že by som sa mala k tomu aj ja vyjadriť. Čiže ja to robím tak, že vždy vysvetlím, čo to je, prečo chcem. Totižto, keď sa začína schváľovať rozpočet, tak tam sú presne dané formulky, čo tam má byť v tom rozpočte, návrhu rozpočte. Tam sa presne napíše, aspoň u nás to tak funguje, že keď schvaľujeme rozpočet, tak napíšeme, že na mzdy a platy potrebujeme takúto čiastku. Nie na nevíte, lebo ochrana osobných údajov platí, ale na mzdy, na obecnom úrade takúto čiastku. Na odvody takúto čiastku. Na škôlku takúto čiastku. Hej. A prečo? Lebo máme na tarifné platy toľko, na odvody toľko, že sa to tam rozpíše pre 3 zamestnancov alebo 4 zamestnancov, že to je pri počiatočnom rozpočte, pri návrhu rozpočte. A pri rozpočtových opatreniach, neviem, ako to funguje u vás, ale aj starosta má tú kompetenciu, že vykonávať rozpočet podľa zákona. Ja si nepamätám, že by sme schvaľovali nejaké rozpočtové opatrenie.
Moje najväčšie výhrady, čo sa týka rozpočtu, toto už, keby sme boli tam, čo hovorí Matej, tak super. Ale náš problém, a podľa mňa najväčší, aj z minulosti, ktorý sa ťahá, je, že ten rozpočet ani forma, ani obsah nebol zostavovaný, ani sledovaný správne. Jednak nebol 7 stĺpcový, to hneď prvé, čo povedal Kardoš, a nebol zostavený na rok a nasledujúce 2. To bola prvá chyba, o ktorej on hovoril. Zároveň... Potom už bolo ako... Nesedeli počiatočné stavy, alebo sme sa nevedeli dopracovať nejakým počiatočným stavom. Ďalšia vec, že aj rozpočet, ktorý nám bol predložený na schvaľovanie, on tam aj pomenul možno nejakú tú štruktúru už k lepšiemu. Myslím si, že v tomto sa urobilo dosť roboty oproti tomu, čo bolo. Ale chyba sčítania, hej. V kapitole lieta 20 000 hore dole. Čiže keď nám to lieta na výdaji, tak odkiaľ na to zoberieme na príjmovej časti, keď má byť zostavený vyrovnaný alebo prebytkový. A toto boli úplne základné chyby, podľa mňa z toho vyplývajú aj vlastne tie ťažkosti a tie záväzky, ktoré máme, lebo sa priebežne nesledoval, veci sa doťahovali, prekrývali kontokorentom a proste nechcel sa k tomu vrácať. Toto znova poviem, to bola možno chyba kontrolóra, pretože mne, keď sa dostane takýto dokument do rúk, lebo ja ho robím nezávisle na obecnom úrade, alebo na zamestnancov, ja si ho sama prejdem. A cez mňa by už do zastupiteľstva nemal prejsť takýto. A s týmto sme sa to je moja robota, aby som najprv ja upozornila zamestnankyňu, že je to nie dobré. Hej. Len ono to je tak zaužívané, to nie len tu na viacerých obciach, že rozpočet robí kontrolór. Tak je to robené. Keď to robí kontrolór ako ja to potom neviem kontrolovať. Preto je dobre, keď to robí zamestnanec. A kontrolór to ešte viac sa povie, tá kontrola ešte robí, či funguje. Len moje výhrady, moje osobné sú k tomu, že ako ten rozpočet bol zostavovaný, sledovaný. To je dlhoročná prax. A to je podľa mňa problém, ktorý sa ťahá a ktorý spôsoboval tie ťažkosti, že my sme vlastne nevedeli, s akým balíkom peňazí hospodárime, čo máme k dispozícii, čo si môžeme dovoliť. Tu peniaz, tam peniaz a na konci príjmali sme rozpočet vyrovnaný, 100% plnenie na príjme, 100% plnenie na výdaji a rozdiel 58 000. Takže toto sú moje najväčšie výhrady a podľa mňa okrem tých obligátorných vecí, ktoré som hovorila, aj najväčšia výzva. Ono, to je to, že ste hovorili, že nebolo žiadne rozpočtové opatrenie, mohlo to byť, z toho dôvodu, že starosta, keď zastupiteľstvo schváli, že môže, lebo keď by náhodou, že prešvihol nejakú položku, on by vás musel zavolať a musel by si žiadať povolenie, čo nie je logické, lebo prídu také výdavky, že on potrebuje. Ja som myslela skôr inak, že upravoval sa rozpočet, lebo ministerstvo navýšilo, ja neviem, o nejaké peniaze v podstate ako keby plus, ale my sme o tom nerokovali, len na konci sa to spomenulo, že upravoval sa rozpočet. No tak to je kompetencia, len zastupiteľstvo. Preto hovorím, že k tomuto mám veľké výhrady, že tu sa nepostupovalo transparentne. Som vyčerpala svoje otázky. Tak ďakujem veľmi pekne. My sa ja pôjdem, hej, už ako sa rozhodnete, to nechám na vás. Ďakujem veľmi, že ste prišli. Potom mi taký som nedáte vedieť, keď... Dobre, zavolám. Keď by mohol, že od ktorého dátu. Hneď najlepšie. Lebo považujem za čestné ešte povedať ďalšiu vec. Som čakateľka na operáciu, takže na 4 týždne vypadnem. Ale papierok nebudem mať. Takže od 1.9. Ako môžeme, kľudne nie je problém, lebo papierovačky viem, v nemocnici budem maximálne 4-5 dní, len ešte neviem presný dátum. Malo by to byť do konca augusta. Pretože, aby ste videli. Že ten začiatok... Teraz nebudeme verejne hlasovať? Lebo ako za mňa OK, ako ja som za... Musíme byť. Bude voľba, ale... Bude voľba teraz. Ďakujem. Tak, ďakujem.
Idem. Majte sa krásne. Máte sa, dovidenia. Dobre, takže prezentácia kandidátky bola. Minulá, ak si dobre pamätám, bola tajná voľba, nie? Hej. Ja aj napriek tomu, že bola minulá tajná voľba, keď je iba jeden, aj minulé bol jeden kandidát, aj teraz iba jedna kandidátka, poradíme sa, že či urobíme to tak, ako zvykneme robiť obligátne, že sa zdvihne ruka, bude to verejné, alebo či budeme ako hlasovať formou lístkov ako minulé. Kľudne sa poradíme, ja som pripravený aj na jeden spôsob, aj na druhý. Nejde o to, či my chceme, ale či to zákon umožňuje. Ja som si to pozeral. Že voľba je jaká? Tam nebola identifikovaná voľba. Nebola? Nie. Ale všetko záleží na tom, že ako rozhodne obecné zastupiteľstvo, či súhlasí s verejnou voľbou alebo nesúhlasí. To sa ešte predtým dáva hlasovať pred tou voľbou verejnou. Tak ako sme to, nechcem spomínať prezbiterstvo, ale tiež sa teraz volil pán Farár, neviem, či o tom viete, na 6 rokov a tiež tam bol iba jeden kandidát na to miesto a dalo sa hlasovať, že tá voľba môže byť verejná. Tak rozhodnite sa, jak chcete. To môže byť verejná, tak určite. Neviem, prečo sme minule pristúpili k tej, Asi to tak má byť, k tej papierovej. Viete vôbec, prečo sme? Vtedy sa prihlásili dvaja, ale jeden na poslednú chvíľu, jeden na poslednú chvíľu to odvolal, zrušil. Ja som, keď som čítal, tak hlas poslanca, ani som nečítal, že definovanie, že tajný, netajný hlas poslanca je hlas poslanca. Nejde o hlas, ale o spôsob voľby. Vidím už len také, že priamo obce, ale nejaký všeobecný roko a obce. Ja som sa tiež o tom informoval, ako to bolo v susedných obciach, bolo to riadne akože hlasované takto verejné. Ale aj napriek tomu, fakt, aby sme dodržali všetko, aby nás nikto tu nenapádal alebo niečo neobviňoval, tak sprv, ako by sme hlasovali o tom, o voľbe hlavnej kontrolórky obce, ja by som sa vás chcel by som, aby ste hlasovali o tom a odprezentovali sa, či súhlasíte s verejnou voľbou voľby hlavného kontrolóra dnes. Tak kto je za to, aby sa verejne volilo? Kto je proti, kto sa zdržal? No a predtým, než budeme voliť toho hlavného kontrolóra alebo kontrolórku, ja by som si prial pre našu obec, aby sme mali hlavnú kontrolórku alebo hlavného kontrolóra, aby sme neboli bez hlavného kontrolóra, aby sme... Ja tiež som zvedavý na celkovú situáciu a rád by som v tom urobil ešte väčší poriadok, aký už som urobil. No. Neviem, či máte na mňa niečo ohľadom týchto vecí, alebo... Škoda, že sa neprihlásila, možno aj predtým, pán Kardoš sa však by sme mali. Vieš, ani pána tohto inžiniera my sme nepoznali. Nepoznali. To bol pre nás absolútne cudzí človek, ktorý sa tuto prezentoval celkom schopne. Keby ste bol jediný, tak to bol jediný. Dobre, jeden tento bod máme a to je bod číslo 6. Takže kto je za to, aby pani inžinierka Monika Genčiová bola hlavnou kontrolórkou obce Rožňavské Bystrice? Kto je za? Kto je proti? Kto sa zdržal? Takže výsledky voľby sú takéto. To bude treba, Andrejka, dať do uznesenia, nie? Hej. 4 proti 0. Ja si pozriem tamto zapisnicu z voľby z predchádzajúceho roka, že ja som to robila uznesenie číslo, to bude aké? 72? Nie, iné, lebo uznesenie, že sme schvaľovali program, nie? To bude uznesenie 72.
Lomené 8, či jak? To jedno bude uznesenie o tom programe, hej? Schválenie programu. A teraz 73, ne? Jedno bude to uznesenie, že schválime verejnú a potom bude to uznesenie, že sme zvolili pani inžinierku Genšiovú. Aj to, že sme, že spôsob voľby, hej? Áno, spôsob voľby, že sme to sa bude zhodli. 73/8 a to 74, hej? Áno, že to bude ako to záverečné ustanovenie. Ale dobre hovoríme, že posledné bolo 71 a teraz nasleduje 72, 3 a 4. A lomené mesiac, tak je, ukážme, že to je. Robené zastupiteľstvo. Toto bude 20. Čiže zastupiteľstvo, takže lomené 20. Lomené 20 a 24. Ja som myslel, že mesiac. tak teraz by bol bod číslo 7 a to je diskusia. Môžeme sa porozprávať mimo oficiálne obecné zastupiteľstvo, lebo ja mám na to vyhradený čas, lebo chcel by som rozobrať toto, čo sa týka tej vodohospodárskej a povedať, že čo si o tom myslím, len nejak by som to teraz ako miešal do diskusie alebo do týchto vecí. V prípade, že niekto na mňa niečo má konkrétne, niekto povie riadne takto, aby som vedel na to odpovedať. Čo sa týka diskusie, niečo rôzne alebo tak. Ešte som vám písal takú jednu vec o tom sociálnom fonde, o tom čerpaní sociálneho fondu. Sa nám kopí sociálny fond nečerpáte tom žiadnymi položkami ako vôbec. A je také špeciálne použitie tohoto fondu aj na to vyplatenie časti odstupného bývalému starostovi. To si môžeme ako zastupiteľstvo odsúhlasiť alebo dať hlasovať. A neviem, či porušujeme tiež zase taký. Takže chcel by si, aby sa čerpalo zo sociálneho fondu na vyplatenie. Aby sa časť toho aspoň vyplatila z dohľadu taký splátkový termín, kalendár. Ja neviem, Mirke som sa dá konávať v tomto, aby sme sa netvárili ako mytikovačík. Mirke som spomínal, aby ti odpovedala, neviem, odpovedala ti? Dobre, lebo ma upozornila na to, že ja som to aj čítal a som povedal, treba na to reagovať. Ona je na to pravda. Dobre, tak chcel by si, aby sme o tom... Len by som, aby sa o tom takto iný ešte vyjadril, prípadne aj, alebo mi odpovedajte aj takto verejne, ja nemusím Mirka písať. Ono je to tiež záväzok, ktorý nás dovedne raz. No. Ono vieš, ako super, že sociálny fond tvoríme, keď sa nepremieta, tie peniaze nie sú, lebo je použitý na iné. Mali by, chápeš, tvoríš sociálny fond a keď je 10 000, tak kde je tých 10 000? Nie sú. Zostatky nezodpovedajú tomu, že nejaké fondy máme. Takže kde sú? Ja neviem, tak sa prezentuje, že máme sociálny fond a je taký zostatok, nie? No, zostatok účtovný, ale de facto. Ja si myslím, že nám to vysvetlí aj... Ja to hovoril Kardoš nieraz. Si myslím, že nám to pani hlavná kontrolka časom čím rýchlejšie vysvetlí, že ak pôjdeme položku... To je presne, čo som povedal. Ty sa kľudne opýtáš na tú konkrétny riadok na jednom zastupiteľstve, to sa zapíše, presne ten riadok, a na ďalšom zastupiteľstve ti to opäť vysvetlí a pani kontrolka ti objasní. Keď máš nejaký fond, by mal byť buď na účte, alebo v hotovosti, nie? Sú také podúčty a tam by mal byť ten dostatok, nie? No dobre, ale nie je. Ale to sa nikde ani... Kardoš to hovoril niekoľkokrát. Ja som to nepočul. Nebol som to asi. Hovoril to tak komplikovaný rozprávol, že človek sa v tom nenašiel. Pre mňa sú to tiež nové veci, ja tiež chcem, aby to bolo poriadok. Ako môže vôbec v dokumente zavádzať, že je taký dostatok na sociálnom fonde a nie? Súčet, keď si spočítaš, že k dispozícii čo máš, peniaze na účte, peniaze v hotovosti a keď máš nejaký fond,
ktorý tvoríš, tak v rámci toho súčtu hotovosť alebo bezhotovosť by mal byť, nie? Ale keď ty máš na účte 1000 eur máš na účte 1000 eur, v banke máš, či v pokladni 1000 eur a máš tvoriť fond 10 000 eur, tak potom dačo nesedí, nie? Však to je aj v záverečných týchto, keď si pozrieš záverečný účet, to je jasné z toho, že keď si pozrieš do stránky... Nie? Nie, to by bolo jasné, ale už som teraz múdrejší, dobre. Nie, tak treba sa na to pýtať, už hovorím, bude nový kontrolór a kľudne tak sa na to pýtaj, mňa to tiež zaujíma, nech sa to presne povie, čo je v tom fonde a kde sú tie peniaze a hotovo však. Nech sa pekne odpovedá. No to hovoril, že my môžeme použiť aj nejaké fondy, ktoré tvoríme na iný účel, ale o tom treba informovať, ale tu sa použilo a nie sú. Hej, my tvoríme, ja neviem, sociálny fond, ale keby si chcel z neho vybrať teraz napríklad na rekreáciu zamestnancov, tak neviem, skáde ho vyberíš. Tak potom sa nemôže uvádzať, že tam je dostatok 4500 eur. No dobre, ale keď ho máš v účtovníctve tak, a nemáš ho, tak si ho musel použiť takde. A keď si ho nepoužil, tak čo? Čiže zase, ako chápeš, čo tým chcem povedať? Že sme si požičali peniaze na záväzky z fondu, ktorý tvoríme a nevrátili, hej? Andrejka, poprosil by som prečítala tie ustanovenia, na ktorých sme sa dneska ustanovili. Dobre, takže uznesenie číslo 72, 20, 24, schválenie programu, za schválenie 4, proti 0, zdržalo sa 0. Len uznesenie čítam, hej, lebo v zapisnici bude aj viac toho. Potom uznesenie číslo 73, lomené 20, lomené 24. Obecné zastupiteľstvo určilo spôsob voľby hlavného kontrolóra, spôsob je verejným hlasovaním. Za toto uznesenie hlasovali 4 a proti bol nikto, zdržal sa nikto. A hlasovanie o voľbe hlavného kontrolóra obecné zastupiteľstvo schválilo hlavnú kontrolórku, ale neviem, ako naformulujem potom. Pani inžinierku Genčiovú hlasovali za 4 a proti 0, zdržali sa 0. Spoločné 75, hej, že schvaľujeme záverečné uznesenie. Tak dávam hlasovať, odprezentujme sa, prosím. To je za tieto uznesenia, na ktorých sme sa dneska uznesli, kto je za, kto je proti, kto sa zdržal. Ďakujem vám veľmi pekne a dneska vám ďakujem o to viac, že sme zvolili zase hlavného kontrolóra, hlavnú kontrolórku obce, čo bolo môjim prianím a želaním, pretože to naša obec potrebuje. Aby tu boli ľudia, ktorí sú schopní a ktorí budú akože robiť tak, ako sa veci majú, ako majú byť. Takže ďakujem veľmi pekne a prajem všetko vám, vašim rodinám, všetko dobré.